Walter. Tak, za normálnych okolností by nás tu bolo viacej, ale jeden spevák sa nám potí v Egypte, druhý sa potí v Bratislave, takže budete to musieť so mnou vydržať a dúfam, že budete pomáhať so spevom, lebo sú to známe pesničky. Slobodenka moja, všetci sa ťa boja, no ja som slobodný už mnoho, mnoho dní. Nech ma čo chce čaká, nedajú mi zákaz, vyletím do výšok, nepadnem z vlastných vôd. Ďalšia známa. Oh, yeah.
teraz jednu takú pomalú. Túto pesničku zložil vlastne prateta. Pradedo Štefana Bugalu, nášho bubeníka. Keby som bol vtáčkom. Thank you.
teraz potrebujeme vašu pomoc. Viete spievať? Áno, deti hovoria, že vedia. Viete tancovať, detičky? Áno, a teraz dospelí. Opakujte po mne. Hop, hop, hop. Hop, čiri, čiri, no, neviem, neviem. Najprv ženy teda, skúsme dámy, matky, dievčatá, deny. Hop, hop, hop. Dobre, dobre. A teraz chlapi. Hop, hop, hop. Výborne, cínovania vie spievať. Tak pomáhajte. Hop, hop. Oh,
sú trošku z Rakúska. Pustí závec, ostatné pasy, ten život necítí, je ako kam. Všetko ti povedia, jedné hlavne, jediným dotykom, ja budem tvoj tisíc a jedným tvoj. Ďakujeme.
Tak a teraz privítajte popleskom jedného úžasného huslistu, Milana Olša. Thank you.
Tak, všetci po mne. Všetko ste vypili, nemáte fľašu. Thank you.
teda dámy, nebolo kto vie čo. Ešte raz reparát.
nevyšlo. Tak dovolte, aby som vám znovu predstavil kapelu po ľavej strane Šefa Bugala. Gitarista Milan Medek. Husle Milan Olčiak. To je ten, čo tu dobosti tam robí. A posledný Ľubo Horňák. Takže predstavím aj kapelu. Nie kapelu tanečníkov. Juraj Janošík. Máte najmenšie pódium na svete. Ale najlepšie. Najlepšie, že dobrých ľudí sa všade zmestí. My sme sa nezmestili. Takže, detva! Ďakujeme veľmi pekne. A ten teraz už naozaj stačilo. Opredu.
a Pela! Štefan Bugala, Milan Medek, Milan Košťák a ja. Čarovné ostrohy. Počujem, myslím, že ešte. Tam dopredu. Čarovné ostroj, veľký potlesk. Ešte raz ďakujeme veľmi pekne, že zavítali aj ku nám na naše najmenšie pódium, ale veríme, že sa tu cítili fantasticky s nami, pretože vy ste boli fantastické publikum.